Jedným z veľkých problémov v súčasnosti je nadmerné využívanie antibiotík, pritom 3/4 ich spotreby predstavuje liečenie zvierat. Aj preto sa v Európskej únii rozhodli pripraviť novú legislatívu, ktorou po roku 2021 ich spotrebu výrazne obmedzia. My vám ponúkame recept na to, ako by sa antibiotika dali nahradiť. Na prvý pohľad to vyzerá málo uveriteľne. Do mlieka pre teľatá prisypete akúsi zeminu a vďaka tomu možno žiadne z nich nebudete musieť liečiť antibiotikami. No skutočne to funguje. Prírodná nedočierna hmota obsahuje huminové kyseliny. Výsledky experimentov, ktoré sme vykonali na hospodárskych zvieratách, jednoznačne potvrdzujú pozitívny vplyv huminových látok na imunitný systém, na zdravie zvierat. Takisto zlepšenie traviaceho traktu alebo mikroflóry traviaceho traktu výrazne napomôže práve prekonávať rôzne infekcie. Znižuje sa nám chorobnosť, tým pádom znižuje sa použitie antibiotík v chovoch hospodárskych zvierat, čo je veľmi priaznivé nielen pre hovädzí dobytok, ale samozrejme využíva sa to aj v chove hydiny a v chove ošípaných. Antibiotika ako stimulátory rastu sú od roku 2006 zakázané a takisto je snaha Európskej únie čo najmenšej miere využívať antibiotika aj v liečbe zvierat, takže použitie huminových látok je podľa mňa správna cesta, ako znižovať množstvo práve týchto antibiotík a nahrádzať ich v chovoch hospodárskych zvierat. Kedysi dávno zvieratá mali úplne bezproblémový prístup ku huminovým kyselinám, a to preto, že huminové kyseliny sú bežnou súčasťou pitnej vody, bežne sa nachádzajú v stojacích vodách, v bahnách, sú bežnou súčasťou všetkých pôvodných a rastlinných systémov a sú základnou zložkou pôvodného humusu. Tým, že dnešná živočíšna výroba prešla na priemyselnú formu a zvieratá sme uzavreli do maštaly, do uzavretých systémov, tak pridávaním huminových látok do krmiva zvierat vlastne im dodávame kus toho prírodného, kus tej prírody, ktoré v minulosti mali bez problémov v rámci voľného pohybu v prírode. Z čoho dnes vznikajú prípravky do krmiva, ktoré obsahujú huminové látky? Surovinou na výrobu prírodných huminových kyselín je leonardit. Je to materiál, ktorý vznikol humifikáciou zvyškov rastlinného pôvodu. Jeho vek sa odhaduje okolo 30 miliónov rokov. To znamená, že obsahuje všetko to, čo v minulosti nám príroda ponúkala. My keď sme robili rozbor suroviny, tak sme našli okolo 80 prvkov Mendelovej tabuľky. V Turni nad Bodvou majú chovatelia mäsového dobytka už viacročné skúsenosti s huminovými kyselinami. V prípade teliat ich preventívne dávkujú do mlieka. Každé teľa od 1 týždňa veku do 3 mesiacov príjme 2-krát denne celkovo 10 gramov prípravku s obsahom huminových kyselín. Ak sa objavia zažívacie ťažkosti, dávku zvýšia na dvojnásobok. Čo sa týka zdravotného stavu, tak zdravotný stav sa podstatne zlepšil. Na 100 kusov kráv vieme odchovať 98 kusov teliat, čiže v podstate v percentuálnom ponímaní sú to 2% úhynu. A v predošlých rokoch, predtým, dnes sme nepoužívali tento prostriedok, bolo to číslo podstatne vyššie. To bolo nejakých 17 až 18%. Po 8 rokoch používania huminových kyselín sme znížili náklady veterinárnych liečiv na 50%. Pri zažívacích problémoch dospelého dobytka takisto používame huminové kyseliny, ktoré podávame do dennej krmnej dávky. Novinkou je použitie huminových kyselín v kombinácii s minerálmi. Nové kombinované lizy zvyšujú prospešnosť pre zdravie zvierat. V rámci dvoročného výskumu sme skúmali záujem zvierat o spotrebu lízov s obsahom huminových kyselín. Naše poznatky jednoznačne potvrdzujú, že spotreba lízov s obsahom huminových kyselín sa zvýšila o 50% v porovnaní s lízmi, ktoré tieto huminové látky neobsahovali. V niektorých chovoch dnes používajú antibiotika ako kompenzáciu zlej starostlivosti. Vo viacerých štátoch Európskej únie, zvlášť v južných krajinách, spotrebujú v prepočte na kilogram produkovaného mäsa 4 až 5 krát viac antibiotík ako u nás na Slovensku. Nenasadia ich iba pri liečbe klinicky chorého zvieraťa, ale preventívne liečia celú skupinu.
Tento spôsob skupinovej liečby nebude po roku 2021 možný. Nové nariadenie Európskeho parlamentu a Rady Európskej únie je nevyhnutné. V chovoch zvierat sa spotrebuje až 73% vyprodukovaných antibiotík a to má vážne následky pre zdravie ľudí. Dôsledok takéhoto širokého a často nezodpovedného používania antibiotík vo výžive zvierat je skutočnosť, že dnes nám len v Európskej únii zomiera asi 33 000 ľudí ročne a v celosvetovom meradle je to okolo 800 000 ľudí. Pokiaľ nezmeníme náš prístup k aplikácii antibiotík, môžeme očakávať, že v roku 2050 počet úmrtí dosiahne niekoľko miliónov a úmrtia na antibiotickú rezistenciu budú ďaleko vyššie, ako sú úmrtia dnes spôsobené rakovinou. Farmári teda budú musieť výrazne znížiť množstvo podávaných antibiotík. Jednou z ciest je aj využívanie prírodných prípravkov s obsahom huminových kyselín.